dneska večer nesu žiadne pravidlá. Dajte bordel, toto je Don Čičo. Peter Pana Kali. Ja. Povedz. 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 Prečo by som mal byť taký, akého ma chcete mať? Prečo by som vás mal vážne brať, keď nechcem počúvať? Povedz, prečo máš záujem, keď sa ťa to netýka? Prečo máš odpovede, keď som sa na nič nepýtal? Není ti to trápne, že sa stále staráš, stále vyklopkávaš a ja stále neotváram? Daj si ochot, nie, ja som otrok, pred dnes stojím o tvoj svet, tak daj pokoj, nie? Pása a do piče pál, bez bytočných slov. Nedýcháš za mňa, ja za teba, to je moja show. Má svoju knihu pravidel, tak pojeb sa s ňou. Chcem žiť tak ako ja, chcem život spraviť si hrou. Fakt ma mrzí, že musíš kúkať, jak rastiem. Ešte vás, že si v živote nemá také šťastie. Sa rád sa dostať, a kam patríš, menej cené dieťa a šúrali.